Prajem vám kurátka všetkým krásny, milý, ústretový, slnečný, priaznivý deň. Práve ste si, jak môžete vidieť, zapli najnovšiu testovačku. Ide o spoluprácu s firmou Goodwheel. Produkty, ktoré budú v tomto videu, sú určené len osobám starším 18 rokov. Tí, čo nemáte 18 rokov, tak si len zvýšte hlasitosť a kúkajte, čo mi došlo. Máme tu najnovší balíček od Goodwheela a povedali mi, že tam bude niečo špeciálne, čo som ešte nevidel. Ja som toho akože už videl dosť, tak si to ideme pozerať. Máme tu nálepečku. Zdá sa mi to ako štandardná bezdýmka. Máme k tomu 1, 2, 3, 4, 5, 6 príchutí. Zariadenie Zland Mini Black. Aha, mám to. Kúkni sa na to, kámo. Takto vyzerá to zariadenie. A v tomto zariadení je možné skombinovať až 3 príchute. Tak to som ešte nevidel. Oh my god! Wow! Aha, máme tam kábel C-čkový. ASMR. A to je ozaj mini. Kámo, to je mini. Mini pidi. Takto vyzerá zariadenie. Je naozaj maličké. Ooh, that's kind of small. Ale toto zariadenie samé o sebe nefunguje nijak. Pozri sa, takto sa tá špička dáva dole. Boha, to je magnet. To je magnet, ty Pozeraj. Dobre, ne? Do komentára mi určite napíšte, že ktoré 3 príchute by som mal skombinovať, vyskúšať. Ja to potom vyskúšam u mňa na Instagrame, tuto má ten Instagram. A ja si myslím, že začneme pomarančovým. Ja sa momentálne kuriatka nachádzam na výlete, lebo som potreboval zažiť trošičku snehu. Tradičné. S mojimi priateľmi som sa vybral do Zakopaného, preto túto testovačku predvádzame tu. A pekné, ne? Máme tam nejaké ilustraky? Tak nemáme žiadne. Kurátka, tak toto je ilustraky nájdete u mňa na Instagrame. To kúkaj, jak to vypadá, kámo. Aha. Toto to musím otvoriť. Na 900 potiahnutí, že tento vrch ide na toto. Bam. A teraz to vlastne priložím sem. Moment. Ono by sa to malo zapnúť vládze. Aha, pozeraj. Vidíš to? Bam. Teraz mám, že soft. Teraz mám, že boost. Nefunguje to. Je to cukrovo, citrusovo, ale osviežujúce na konci. Tá hutnosť toho dymu je taká až prekvapivá. Stále to mám na tom soft. Strašne hutný. Nice. Hovorím, že toto je pre ľudí, čo sú 18+, ale toto je také, že skoro aký by si dával zákusek. Teraz mám boost. Toto je naložené ako kámo. Orange hodnotíme ja aj Rastík, obaja, že to je vyhrotené. Že Rastík? Brutálske. Watermelon príchuť pri bezdýmkach alebo pri takýchto vapovacích strandách býva veľmi zradné, lebo ja milujem watermelon príchuť, či už to žuvačky, také, barziaké tieto bezdýmky, ale naozaj, že môžete vidieť, že v predchádzajúcich dieloch, že to vie sklamať. Ale passion fruit
To si myslím, že bude také kyselkavé. Také svieže, ale kyselkavé. To je ešte zapečatené aj z vrchu, aj zo spodu. Hore je také plastový, oný, že... Aha. Tento passion fruit je sladkavý, ale na konci je úplne, že sa mi tak že sviežo dýcha. Konec je tam takisto sladkavý. Mŕte. A teraz dám boost. Je keby som sa takto napil malinovky. No a teraz prejdem k tomu, čo robí túto bezdinku jedinečnú. A to je to, že si tam môžeš kombinovať príchute. Maximálne 3 a teraz spojíme passion fruit a orange. Z malého prístroja je docela veľký už, ne? What? Víš, ak keď ideš do takej nejakej drahej reštaurácie a vypýtaš si ten najzložitejší ovocný čaj, čo si tam vykvitne, tam normálne si tam nápisy urobí na ten hrneček, tak toto je presne to, čo sa teraz stalo. Lebo cítim tam zreteľne aj ten pomaranč a cítim tam zreteľne aj ten passion fruit. A teraz dám, že boost. Že chcem svoju príchuť. Takú brinzovo, cibulovou, klobaskovú kávu, keby z tohto sa dá. Priateľovia, aj orange, aj passion fruit, aj čo ja vím ešte aj čo? Sú vyhrotené. Teraz chcem dojsť na to, či z tohto bude niečo zlé a dám ten watermelon. Ďakujeme značke Goodvio, že nám posiela takéto vymoženosti, lebo bez nich by som sa ku takejto, jak sa to povie, poznatok? Ku takejto informácii nedostal, že takéto niečo existuje. Tento je to ešte zapečatené aj z jednej aj z druhej strany. No a teraz nám sám ten prístroj ukáže, kedy to bude ready. A few moments later. 2000 years later. Toto je presne to, čo keď máš chuť na bezdinku melónovú, tak toto je presne to. Červeno-oranžové, to ešte je pekne farebné. Zedlind Mini by mohli urobiť, že Zedlind Maxi, nech to vydrží proste, že veľmi dlho. Napríklad, ja neviem, 12 rokov. Lebo proste toto je taká dilema, že či tento bude dobrý, lebo tento býva niekedy zlý, melónový, ale to nemôžeme ani polemizovať o tom. Ne, blueberry. To je peknúnke teraz také bledomodré. Toto je Goodvio farba. Bráško, je to neuveriteľné. Na soft mode, máš pravdu, je príjemnejšia táto príchuť, ale nemôžem povedať, že by bola nepríjemná ani na tom booste, lebo je taká zamatová, je plná, veľmi plná, taká, že nasýti ťa to proste ten šluk. Dosť sladká a jemne svieživá, výborná a chcem toto určite skombinovať s tým pomarančom. Presne. Sladkavé, na konci je tam tá ovocná acidita a toto je vymoženosť. Revolúcia, 3 príchute v jednom. To je strašné.
Zase si navykel na p***lu. Toto určite chcem mať ja. Určite. No, lebo ti to dáva strašne veľa možností. Jak môžeš skombinovať úplne všetko. Ideme ďalšie kiwi. To bude kyselkavé, to bude strašné. 900 puffs až 125 000 kombinácií si môžeš tejto onej urobiť. Vieš, ešte neviem koľko. Toto, priateľovia, nie sú všetky príchute. Určite so značkou Goodvio pôjdeme od tejto značky ďalšiu ochutnávku, ďalších príchutí a ja sa na ňu už teraz strašne teším. Jo, kiwi. Toto už úplne zreteľne jak kiwi nechutí, ale má to zreteľne kiwi aftertaste. Je to podľa mňa presladené na kiwi. A čakal som od tohto, že to bude také viac acídne, také kyselkavejšie. Ale toto, keď spojím s orange, čo ti kámo, toto je tá najviac ovocná príchuť, ktorú si môžeš do bezdymky dať. Kiwi sama o sebe není taká nejaká, že prevratná, ale s pomarančom neuveriteľné. Neuveriteľné. Nemám proste akú inú stranu použiť. Proste je to gulatý stôl. A toto je proste vyhrotené. Berry mix. Toto voní jak ty rúžové žuvačky. Hej, presne, jemne žuvačkový podtón, taký dosť sladkavý, pripomína cukrovú vetu. Cukrová veta je jaká? Pripomína cukrovú vatu a tiež, že nič moc prevratné sa mi nezdá, ale keď tam dám ten pomaranč. Tak mi to vytvára presne ten citrusový efekt, ktorý sa mi veľmi páči na konci. No a týchto kombinácií si kurátko môžeš urobiť neurekom a značka Zedlin Mini má odteraz nového užívateľa, jedného druhého. Ja si myslím, že ešte do večera ďalších dvoch. A ďakujem ti, že si dokúkal toto video až do samého konca koncov, to znamená sem. Keď sa ti toto video páčilo, daj mi like, daj mi nejaký komentár. Do komentára mi určite napíš, že ktoré kombinácie mám vyskúšať ja a ktoré si po prípade vyskúšal ty. Keď si chceš pozrieť staršiu testovačku, pozrieš si ju tu a my už teraz ideme písať do Goodvia, nech nám pošlu vácie týchto zariadení. Všetko dobré.